Ja som sa vozil na motorke. Dobrý, No ideš dolu? Tak, nabok. No. Vždy chceš ešte naštartovať? No veď on chce furt. Jejo. Tominko, počkaj. Aha. Aby furt štartoval, no? No, a mám taký pocit, že ďalších pár týždňov bude chodiť kurva často zhrbený. No. To áno, to si píš, len mu to ukáž. Aha, už aj štartuje, dívaj. Tomi, poďme na chrbáti, buchneš sa. Sa díval, kde to zarebe. Aňo. Aha. Keď chceš si hačaj, ale nenaťahuj ho. To si natočila si to? Ticho, ešte natáčam. Jaj. Štartovacie zariadenie. Potiahneme silno. Nie. Hapa. Joj. Tak, no tak ale hapa. Opa. Joj, Bodenko. Táto ja to chcem mať po ruke. Jako on vie, pozri sa. Však on není. Tak je po mne. To hačaj? Kolec sa vie robiť, on to volanty vie vyrovnávať všetko. No nástup, sadaj. Hačaj a táto naštartuje. No, nastup. Táto. Nohy na stupačky. Máš? Aj druhú nohu máš na stupačke? Mám, jasné, táto. Tuto. Počkaj.